Vážení priatelia, máme tu február a s ním aj ďalšie losovanie o najlepšieho krmiča. Dnešné losovanie prebehne, v podstate bude také zdvojené losovanie, hej? Čiže budeme žrebovať aj najlepšieho krmiča z pobočky Novák, aj z pobočky Kanianka. Nakoľko tých krmičov pribúda viac a viac, ako vidíte, je tu pomerne už veľká kôpka tých kartičiek, tak sme si prichystali aj takéto posudie, v ktorom sa bude žrebovať. Čiže posudie je prázdne, žiadne podvody. Hodím všetky kartičky, riadne ich zamiešam. Otváram. A žrebujem prvého. Všetky vedierka sú plné, takže zebričku nakrmili. A dnešným najlepším krmičom sa stáva pani alebo slečná Zuzana Beláňová. Takže pani Zuzane Beláňovej srdečne gratulujeme. Získava túto nádhernú zebričku. A teraz máme len jedno osudie. Takže tieto všetky kartičky musím vybrať. Takže opäť prázdne. A vhodíme tieto ďalšie kartičky. A kto bude šťastným výhercom v Kanianke, zistíme hneď. Takže taktiež zebrička bola nakrmená, všetky vedierka sú plné. Takže opäť výherkyňa a je to slečná alebo pani Silvia Lacenová. Takže výherkyni srdečne gratulujeme a verím, že tak ako sa starali o naše zebričky, ktoré behajú po cestách, tak sa budú starostlivo starať i o tieto dve malé ratolesti. Takže ešte raz všetko najlepšie prajeme k výhre a želáme krásny, nádherný deň.